všetko. Štefán. A Štefán, áno. Ešte tam som si všimla. Ale budeš mať aj vianočné. No ja už sa potím, vieš? Ja už mám svoj vek. Je to slniečko krásne, teplo. No, Bude vzadu, pán mám svoj majiteľ. vek, aby som neskolabovala. Á, tam je majiteľ s sopom. No, ideme ešte kúpnuť dodávku tu na. Tiež Chevroletík. Ideme dozadu. Takže majiteľa už vidím, opýtame sa ho, čo to je zač. Amerika. Ahoj, zdravím ťa. No, tak dám ti mikrofónik. No a čo by si nám vedel povedať? No to asi tiež doma máš cenu, mikrofónikov dosť a tiež tam si taká veľa. Čo ti nejde? Neviem, či to ide, alebo že tu. Hej. Ale ako by ti mohol byť priestor na veľký. Amerika 1203. Áno. Celá konštrukcia je taká istá ako MBčka, to je veľké americké auto. Je to vlastne Chevrolet G20 z roku 90, je to verzia Globemaster, takže jeden z 90 z toho roku. Je to vo verzii Heavy Duty, čo znamená, že to má zosielaný podvozok, má to vyššiu záťaž. Vlastne je to ten istý podvozok, čo tamto Silverado, rozdiel je tam je Piccolo, tu je Snowblock. Ide sem to červené, či ako? V8, je to Áno, len mi to vyplatí čátko. nejakých do 300 koní asi, čo viac. Žere to 25 litrov. Je to aj na plyn, čo momentálne nefunguje. Na plyn to vyťahne nejakých 25, ale na malý výkon, iba to bude. My na tom chodíme, celá rodina, sme tu rozložení, hej, kempery, takže my s tým lietame. Takže krásne rodinné autičko. Je to, ja to používam ako daily, takže ja to na tom bežne chodím. A máte už dlho? Od roku 2017 vlastne, ja som ho našiel v Holandsku, ja som hľadal vany ako detský sen a ja som prehováral majiteľa, nech mi to proste predá a po dlhom prehováraní sme sa dohodli. Jeden super chlap z Nemecka mi pomohol s legislatívou a 1600 km z Prlavy išiel domov po vlastne. Takže krása. A odtedy sa proste serem, je to, robím to sám, robím to low cost, všetko som si vyvaral sám, lakoval som to sám, prvýkrát v živote som lakoval auto, tak to dopadlo, no tak, musím uznať, že na to, že prvýkrát si lakoval, tak je to dobre spravené. Od 2017. doteraz je to nepretržitý boj, ale neprestanem, baví ma to. Takže žijem tým, je to člen rodiny. Má meno? Števo. Števo? Tak to je vlastne dobre. Vymyslela to dcera, lebo ako Števiván a stále Števkovanovič a podobne. Tak áno. Dobrý nápad. Je to Pišta, je to Števo. Pišta, OK, Pišta, ja som Helča, teší ma. Takže tak, neviem, čo by som vám ešte. Ak niekoho niečo bude zaujímať ohľadom takéhoto auta, sedím tu. OK. Takže tak. Ďakujeme za rozhovor. Ešte sa vyfotím pri ňom. Dobre, ďakujem za fotku. No, tak to by sme zatiaľ mali všetko. No a ja si idem dať sprchu, lebo horúco je, krásne horúco. Nie, to také nebudeme tu vraveť, no. Takže organizátor, nech sa páči, mikrofónik. Aha, tak DJ-ovi odovzdáme naspäť. Ďakujem za zapožičanie mikrofónu.